pripravený na 100%. Matej Neumann a Zuzana Ondrušková, televízia Markíza. A voda stále stúpa. Potvrdiť nám to môže kolega Michal Hečko, ktorý je na brehu Dunaja. Mišo, tam, kde Bratislavčania chodia na vychádzky, by to dnes mohli skúšať jedine v gumákoch. No veď aj ty máš dnes celý deň na nohách. Dobrý večer, tak je to naozaj pravda, pretože dnes to na žiadnu romantickú prechádzku či posedenie pri Dunaji nevyzerá. Po prvé, počasie je teda naozaj psie a po druhé, hlavný problém je tu dole, pretože toto bol ešte na poludnie chodník a teraz je to už veľmi slušná riečka, takže naozaj bez gumákov k Dunaju ani náhodou. Voda nie je iba vysoká, ale je aj neuveriteľne dravá. Videli sme celé stromy, ktoré ťahala voda po prúde dole. Aj z tohto dôvodu už od 18. hodiny je zastavená lodná doprava na celom úseku Dunaja na území Slovenska. Dunaj naozaj stúpa a keďže my sa sem na nábrežie Dunaja ešte vrátime, tak by sme si mohli urobiť jeden taký malý pokus. Ja zoberiem tento kameň, ktorý tu mám v ruke a položím ho presne na miesto, kde momentálne rieka je. No a o pol hodinu budeme môcť vidieť, či bude zaplavený alebo nie. Zatiaľ voda naozaj stúpa. Celá táto situácia pripomína udalosti z roku 2002, keď sa na Bratislavu dorútila tzv. Storočná voda. No a keďže je to už 11 rokov, tak si to poďme pripomenúť. Bratislava, august 2002, Dunaj sa v meste vyšplhal na 991 cm, Devín odrezal od sveta a pomáhať musela aj armáda. Tomu verí iba málo kto. Lenka Stanková, televízia Markíza. A poďme ešte raz na upršané bratislavské nábrežie, kde Michal Hečko sleduje aktuálnu hrozbu, nebezpečne stúpajúcu hladinu Dunaja. Michal, tak ako môžeme povedať, že rieka stúpa priamo pred očami? Ako dopadol tvoj pokus s kameňom? Dobrý večer, opäť z nábrežia Dunaja. No, my keď sme kládli tento kameň asi pred pol hodinkou sem, tak bol ešte na suchu, ale teraz, ako môžete, a dúfam, že aj sami vidíte, je už takmer polovica z neho pod vodou. To znamená, že Dunaj stúpa a stále stúpa. Škrabe sa už asi k 8 metrom. Keď sa pozrieme na opačnú stranu, to znamená tam, kde je staré mesto a tam, kde sú tie protipovodňové bariéry, tak tam vidím rezervu možno ešte nejaké 3 metre. To znamená, že ak by prišla tá storočná voda, tak by sme to ešte vydržať mali. Ale nie, veľmi dobré informácie prichádzajú z Nemecka, pretože pri Passau namerali rekordnú výšku Dunaja až cez 12 metrov. Keby sa sem dovalilo, tak to už by teda naozaj žiadna sranda nebola. Máme aj novú informáciu, že v rámci protipovodňových opatrení už začala zasahovať aj armáda. Niekoľko vojakov už pomáha pri Devíne. Takže je jasné, že nielen oni, ale aj ľudia, ktorí tam bývajú, budú mať asi pernú noc. No a tu budeme mať aj my, pretože zostávame v teréne a všetky informácie vám budeme prinášať. Môžete sa ich teda samozrejme dozvedieť z našich spravodajských relácií. Kým niekde ľudia bojujú